Pareja, tenta vida. A mesa, vou aprender o que eu tenho. O Jaro, dale kusí! Vypúšaj! Paťo! Paťo! Nemôžeš byť 2 metre! A na miesto toho, aby sa dorobilo, tak sa... Dobre štoky! Proti! Proti! Dobre! Hore, hore! Bez faulu! Jedenáctke! Šestáctke! Dobre! Jedenáctke! Dobre, Majo! Pekne, pekne! Dobre, pekne! No, ja už konec, ja som povedal 2-2, ne? Jenar máš na ňoho, je to značne. Zajistí! Daj gola, daj gola, jeďte! Dobre, hej. Je to talent. Tam nech od tých čironého kurvy si kumoky, nech to tam pijú. Je, zase mi je iba. Ešte neviem, že to gol, chalani. Čo, bijú! Čo, bijú! Bijú! Je! To je ono! Zakľúc ho tam, stanu, zakľúc ho tam. Strivaj! Pekne Jožko! Dobre už, dobre nevadí, hovorí, že jedna vyjde, paráda, poďme, poďme! Jožko, poďme faul! Čo za tým? Však ale môžeš ísť, ako ja nemám kolik. Daj si! Ešte dobre, ešte! Dobre, poď, ja ti dám offside, ty! A poďme na tých 2-2, jak som povedal, poďme! Výrovná červa! Výbor! David, poď na kraj! Daj mu to tam! Jaj! To mi chýbalo.